spod zobora prajeme pekný hokejový podvečer. Okrúhle 30. kolo typoz Extraligy prináša aj návrat nitrianskych fanúšikov na tribúny. No a v rámci tohto kola sa HK Nitra predstaví proti HC Grotto Prešov. Teraz už ale Holešinský. Bez Baláža, Balážová strela. A dá sa ho aj Petrík a bude sa vylúčovať. Posledné sekundy nitrianskej presilovej hry v tejto chvíli už naskakuje Jan Ťavoda na ľadovú plochu, ale ešte je tu Tvrdoňová, ešte aj dorážka a Nitra otvára skóre. Síce to už bolo v hre 5 proti 5, ale to, že domáci nevyužili presilovú hru, to ich mrzieť vôbec nemusí, pretože ešte ťažili z toho, že mali tlak v útočnom pásme. Cíkora. Opäť mu nevrania dali priestor, dostal sa aj k zakončeniu. Tak o prestupoch už môže napísať aj knihu. Medzi tým zákrok Petríka v následnej dorážke. Švarný ešte stihol ten puk v útočnom pásme pred Cíkorom. Aj preto mohol teraz Baláš ohroziť Petríka. Čachov aj efektne prešiel do útočného pásma a mohol z toho ťažiť aj Velička. Buček, keď to neposúval na Raskuba, obtočil sa okolo celého útočného pásma, dostal sa až k zakončeniu. Ešte Rasko, posledných 5 sekúnd, Buček, odkryla sa mu brána, výborný Petrík. Rockwood hľadal na opačnej strane hrnku. Pozor si, ale teraz musí dať Velička v samostatnom úniku. Velička to natiahol na forehand a bol tam betón O'Connora. Kramaci našiel Nemca, ten aj z uhla, ale skúsil to. Aureona už bol teraz nepríjemne nastrelený, ešte si musí dať Prešov pozor, ten puk tam skackal v brankovisku. Buček otvoril sa mu priestor, ešte sa preštrikoval ďalej a rozvodnil sieť, ale iba bočnú. Frederik Fekiač po strane, našiel svojho spoluhráča, je vyrovnané, 1-1. Aureona už... Aktuálne jeho 7. gól. Prešiel si juniorskými kategóriami vo Švédsku. Pozrime sa na to ešte raz, Frederik Fekiač. Buček si dobre postražil Turana, ešte si vytvoril príležitosť, dostal sa aj k zakončeniu. Toto sú naozaj... Prevziať na seba tú zodpovednosť pri prechode teraz, ale dobrá strela z otočky Tvrdoňa, ktorú Petek rozhodne nečakal. Rockwood ešte našiel Nemca, Nemec to odťahoval. Sikora. Sikorová dorážka dáva gól. 24 sekúnd pred koncom druhého dejstva, Nitra vo vedení 2-1. Mladý Sikora potvrdil, prečo sa stal stabilným členom druhej formácie. A Prešov dostáva gól do šatne, a to poriadny. Bakala. Bakalov príklep, bol tam aj Čacho, ktorý... Nemec, možno už teraz sa to Nitre podarí dostávať. Buček. Ešte Nemec. Ružička nastreľoval puk s tým, že získa útočné pásmo, no nevedel, že veľmi dobre bude postavený aj... Pozor teraz na Bučeka, je tam spoločne s Hološinským. Buček, ešte raz Koba, Nitra vedie 3-1. Willy Raskob urobil veľmi dobre to, že sa zapojil do tej útočnej akcie a nespoliehal sa na to, že najlepší strelec extraligy to na 100% pošle do siete. Samobuček si pripisuje nie 20. gól, ale naopak asistenciu, nič to nemení na tom, že Nitra je v dvojgólovom vedení.
Hrnkov príklep. Ružičkom na modrej čiare. Velička práve bude zakončovať. Ešte jeho dorážka. Puk je stále v hre. A teraz sa bude vylučovať. Buček, Bučeková rana.